preč vlasy. Poďte. Nedaleko od priekopy. Býva krásna žopa. Krásne. Vajca má. Katarínu zaspievaj. Daj Katku. Počkej, do piče. Máš veľkú hlavu, nemôžeš... Poď sem poď, tu je svetlo. Klobúk nenatiahne. To robia tie vlasy. Push-up. Počkáme si moc nechať. Čo vám jebe? No ideš. Čo vám jeme? Počkaj, ako to bolo? Nedaleko od Trenčína. Býva krásna Katarína. Evan sa na to sa Krásne. pozerá to, čo je. Whisky má, to musí byť mamila. Takú jebačku s ňou chcem, že by sa až pogrcala. Ešte klobúk mu podpalíš, ty kok. Horme to, čo ty robil.